Dnes musí ekologické poľnohospodárstvo reagovať na rastúci dopyt spotrebiteľov po zdravších a kvalitnejších potravinách. Aby poskytli konkrétne riešenia týchto potrieb, výskumníci v Centre Mondial de l'Innovation vyvinuli novú aktívnu látku – Ocerios. Ocerios je výsledkom jedinečných znalostí skupiny Roulier v oblasti spracovania a zberu morských rias. Boli vybrané rôzne druhy morských rias, ktoré boli následne podrobené unikátnemu procesu extrakcie a koncentrácie. Tento proces, ktorý vychádza z priemyselných znalostí skupiny Roulier, je kompatibilný s metódami ekologického poľnohospodárstva. Ocerios pôsobí na genetickú výbavu rastlín a podporuje agronomicky cenné gény, teda gény, ktoré hrajú podstatnú úlohu v úrode a kvalite plodín. Jeho pôsobenie je zamerané na 3 špecifické skupiny génov. Stimuláciou génov zodpovedných za produkciu kalózy, komplexného sacharidu, Ocerios podporuje vývoj meristémov. Tieto aktívne rastové zóny sa spočiatku tvoria akumuláciou kalózy, základných stavebných blokov bunkovej steny. Stimuláciou meristémov, produkcia a akumulácia kalózy podporuje rast koreňov a listov, ako aj plodnosť peľu. Syntéza kalózy môže byť tiež spustená na posilnenie bunkovej steny v prípade biotického alebo abiotického stresu alebo mechanického stresu, ako je napríklad prerezávanie. Ocerios zlepšuje odolnosť voči týmto stresom. Ocerios tiež aktivuje množenie chloroplastov. Rastlina lepšie transformuje svetelnú energiu pre aktívnejší metabolizmus, väčšiu produkciu biomasy a vyššie výnosy. Ocerios pôsobí na aktiváciu génov súvisiacich s výživou. Transportéry makroprvkov a stopových prvkov sa množia, aby urýchlili prenos živín z pôdy do rastliny a ich migráciu do buniek. Z Ocerios využijete genetické dedičstvo vašich plodín na zvýšenie výnosov.